prvý deň v novej škole ju očarí ten, ktorý nepatrí do jej sveta. Si neskutočne rýchly a silný. Tvoja pokožka je bledá a ľadovo studená. Ja viem, čo si. Tak to povedz. Si upír. Bojíš sa? Nie. Ale ich tajomstvo... Takéto niečo preto neexistuje. V mojom svete áno. ...je pre ňu príliš nebezpečné. Máte tu desiatku. Najznámejšia upírska sága... Bela, pochop, ty si môj život. Súmrak. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.